Keď anjeli odišli, oni do neba, pastieri povedali, poďme do Betlehema a pozrieme, čo sa stalo, ako domo znamil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa ložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tom dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Nad Betlehemom jasná žiara, staňme hore, pastieri. Anjel Boží z neba prišiel, čakajme, kam zamieri. Počujte, jak na výsostiach anjelici spievajú, sláva Bohu na výsostiach, pokoj ľuďom želajú. Rad z veľku zvestujeme, narodil sa sveta Pán, neďaleko Betlehema, on v jasliach leží sám. Poďte s nami pokloniť sa Ježiškovi malému, za to, že k nám z neba prišiel svoje srdce veľmi. Nemá postel pri ľudku, len slomu a samý hlúd otvorilo národ malú celé z všetkých požehnať. Majstorka je ožiarená, svetlo a spiel Ježišovi, volá všetkých ospavovať za zrak Božej milosti. Vítaj nám Ježiško, vítaj pre mňa, daj nám svoje požehnanie a daj nám silu. By sme vedeli bez hriechu žiť a všetky ľuďom okolo seba radosť pôsobiť. Narodenie Tvoje, Kriste Bože náš, prinieslo svetu svetlo mudrosti, lebo mudrci hviezdou sa poučili, kláňať sa Ti ako slnku pravdy a uznávať Teba východ z výsosti, Pane, sláva Tebe. Teraz sa všetci spoločne pomodlíme modlitbu, ktorú nás naučil náš Pán. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, oslávi Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Keď slavíme toto Kriste narodenie, ja vám nesiem kresťanské pozdravenie s vinčom, aby ste s darom podiel dostali, ktoré celému svetu nesie Ježiš malý. Vinčujeme vám šťastné Vianoce i Nový rok, aby ste boli zdraví, šťastní vo spoločnom celý rok. Daj Bože i vám, co vinčujete nám.